Děkujeme, že jste tady. Ďakujem. Tak ja sa pokúsim teda povedať niečo o virtuálnej realite vo vzťahu k duševnému zdraviu. A musím teda povedať, že to nie je úplne ďaleká budúcnosť toho, o čom budem rozprávať, pretože mnohé z tých aplikácií, ktoré vám budem ukazovať, už existujú, alebo sa na nich minimálne pracuje a je možné už ich nejakým spôsobom aj vyskúšať. Tak ja teda začnem tým, a čo už tu dneska zaznelo, a to je ta miera imerze. Stretnete sa s aplikáciami, ktoré samozrejme fungujú aj na počítači, ale samozrejme aj v tej terapii sa stále snažíme viac využívať tú imerzívnu virtuálnu realitu. A to práve preto, že to pohltenie tým zážitkom môže či už zvýšiť motiváciu toho človeka, ale aj to samotné zapojenie pohybu a vôbec nejakej interakcie s tou scénou môže byť strašne dôležité a ukážeme si teda z akých dôvodov. No a jedným z takých prvých príkladov, akým spôsobom využiť virtuálnu realitu, je terapia úzkostných poruch. Úzkostné poruchy, ako fóbie, či už sociálne, alebo nejaké špecifické fóbie, napríklad zo zvierat, z výšky, klaustrofóbia, ale aj rôzne, napríklad posttraumatická stresová porucha, ktorá sa často vyskytuje u vojakov, alebo ľudí, ktorí prežili traumatický zážitok, alebo napríklad aj obsedantné kompulzívna porucha, to všetko sú úzkostné poruchy a tie sa v populácii vyskytujú pomerne často. A práve preto si myslím, že by vás mohli zaujímať podobné aplikácie, ktoré sa objavujú stále častejšie, sú stále dokonalejšie a zaujímavejšie. No a ich účelom samozrejme je tzv. Expozičná terapia. To znamená, že sa vám snažia vlastne nejakým spôsobom odstrániť ten strach alebo vlastne tie negatívne pocity, ktoré máte spojené s určitou situáciou alebo s určitým objektom. Ja teda len spomeniem, že na niečom podobnom pracujeme aj v Národnom ústave duševného zdravia a máte možnosť, pokiaľ trpíte teda obsedantne kompulzívnou poruchou, tak máte u nás napríklad možnosť sa zapojiť do terapie pomocou virtuálnej reality, ktorá prebieha v prostredí virtuálneho domu. No a samozrejme, úzkostné poruchy sú spojené samozrejme s určitým stavom, ktorý je potreba nejakým spôsobom regulovať. A na to sa nepoužíva iba tá expozičná terapia, ale jedným z ďalších aspektov je samozrejme relaxácia a tzv. Mindfulness, čo je termín, ktorý sa stále častejšie používa. A práve s relaxačnými aplikáciami, ktoré sa práve na tom mindfulness zameriavajú, sa stretnete stále častejšie. Sú to rôzne meditačné aplikácie alebo aplikácie, ktoré vám proste umožňujú nejaký zaujímavý zážitok, ktorý vás ukľudní a nejakým spôsobom relaxuje. No a na niečom podobnom pracujú aj naši kolegovia v Národnom ústave duševného zdravia, ktorí v spolupráci s firmou X-Lab vytvorili takúto krásnu aplikáciu, ktorá práve slúži k relaxácii. A naviac oproti tomu, čo bežne zažijete, čo si môžete stiahnuť, tak využíva dechový pás. No a umožňuje vám vlastne pomocou biofeedbacku nejakým spôsobom regulovať vaše dýchanie. Naučí vás dýchať nejakým spôsobom pomalejšie, kľudnejšie, hlbokejšie. No a vďaka tomu sa vlastne ukľudníte a dostanete sa do stavu podobnému mindfulness. No a práve túto aplikáciu testujeme práve aj u úzkostných porúch, napríklad na našom dennom stacionári, kde si majú pacienti možnosť vlastne túto aplikáciu vyskúšať, hlavne v prípade, že im vlastne tie dechové cvičenia, ktoré sú bežnou súčasťou terapie, proste robia problémy, pretože sa nedokážu vypnúť a zrelaxovať. A práve to odpútanie od toho všetkého, čo sa okolo vás deje a pomocou tej virtuálnej reality vlastne pomáha navádzaním cez tú vizuálnu spätnú väzbu dechového pásu nejakým spôsobom tých ľudí skľudniť. A tu vidíte len takú krásnu ukážku, ako dokážu rýchlo nabehnúť vlastne na ten dechový rytmus. A zatiaľ, čo treba raz prvé sedenie, ktoré vidíte na vrchu, je ešte trošičku nie dokonalé, a tak hneď v druhom už vedia ako na to a môžu toto vlastne potom využívať aj v bežnom živote. No a samozrejme, úzkostné poruchy nie sú všetko, čomu sa môžeme venovať vo virtuálnej realite. Ďalším pekným príkladom sú rôzne telesné schémata a sociálne situácie, ktoré je možné pomocou virtuálnej reality buď to trénovať alebo nejakým spôsobom ovplyvňovať. No a takým typickým príkladom sú napríklad sexuologické výskumy alebo terapie.
Tu vidíte na obrázku například virtuálnou postavičku Svíty, která vlastně vznikla proto, aby hledala pedofilních jedinců pomocou teda internetu. Byla natolik verná, že skutečně se vďaka něj podarilo identifikovat poměrně dost lidí, i keď etické pozadí tohto experimentu bychom mohli diskutovat. No a samozřejmě dalším aspektem, který je velmi běžný v populaci, jsou například poruchy příjmu potravy, či už obezita, alebo naopak anorexia, alebo jiné poruchy způsobené vlastně zase nějakou úzkostí alebo stresem. No a právě virtuální realita může do jisté míry pomáhat i tu, protože nám může pomoct upravit naše tělesné schéma, protože to, co my víme, je, že právě u těchto poruch dochází vlastně k pozměněnému vnímání samého sebe. A v tom virtuálnom prostredí môžeme vlastne s tým, ako pôsobíme, ako vyzeráme, nejakým spôsobom manipulovať. No a ďalším takým príkladom je terapia závislosti. Tu urobím reklamu kolegom z Plzne, ktorí vytvárajú virtuálny bar a testujú ho vlastne u pacientov, ktorí vlastne sú na terapii závislosti v ich inštitúcii. No a pomocou tohto virtuálneho baru tiež robia akúsi expozíciu, to znamená, a vystavujú pacientov rizikovému prostrediu a ukazujú im, ako majú v takej situácii reagovať, alebo ako by reagovali, keby k tomu skutočne došlo, aj keď si myslia, že už sú vyliečení. No a taká trošku vízia budúcnosti, aj keď už sa dneska objavujú prvé aplikácie, je virtuálny psychoterapeut, ktorý si viem predstaviť, že za pár rokov môže byť už celkom zaujímavý nástroj. Dneska na ňom pracujú napríklad kolegovia v Kalifornii, ktorí vytvorili nástroje ako napríklad SimSensei alebo SimCoach, čo sú také virtuálne postavy, ktoré vlastne komunikujú s pacientom a na základe rôznych nástrojov identifikujú, o čom je vlastne potreba sa s ním rozprávať a vlastne nahrádzajú do istej miery terapeuta. No a keď sa na to pozriete, tak tu na obrázku hore vidíte vlastne vľavo postavu toho pacienta ukážkového a to, čo je tam zobrazené, je, že vlastne tie aplikácie používajú rôzne nástroje ako rozpoznanie toho, kam sa ten človek pozerá, ako sa tvári a na základe tónu hlasu, jeho srdečnej činnosti a rôznych takýchto informácií môžu potom rozpoznávať, ako veľmi špatne sa cíti a podľa toho sa nejak prispôsobiť a skúsiť teda ten jeho stav ovplyvniť informáciami, ktoré mu tá postava poskytuje. No a ďalšou peknou ukážkou psychoterapeuta je takzvaná aplikácia FreudMe od doktora Slatera, ktorú vytvorili vlastne za účelom psychoterapie opäť. V tomto prípade to funguje tak, že sa najskôr ocitnete v roli pacienta, čiže postavičky, ktorá stojí vľavo, ale potom sa presunie, potom čo porozprávate svoje vlastné problémy a zdelíte tomu psychoterapeutovi, tomu virtuálnemu Freudovi svoje problémy, tak sa presuniete do neho. A chvíľku sa vlastne vidíte v tom zrkadle ako Freud a máte sám sebe pomôcť. Takže máte sám sebe poradiť, čo by ste v tejto situácii mohli urobiť. A až potom sa presunete zase naspäť a skúsite teda s tou situáciou a vôbec tou informáciou, ktorú ste sami sebe poskytli nejakým spôsobom sa vysporiadať. Tak to je veľmi zaujímavý počín a myslím si, že za pár rokov celkom použiteľný. No a keďže v našej populácii vlastne sa stále objavuje väčšie percento starších jedincov, pretože populácia starne vďaka tomu, že sme zdravší a dožijeme sa dlhšieho života, tak samozrejme to má aj svoje rizika a tým, že populácia starších ľudí je stále väčšia, tak nebude možné, aby sme sa o všetkých postarali a mali pre všetkých teda dostatok času a dostatok terapeutov. A práve preto sa snažíme aj my, ale samozrejme aj mnohí iní ľudia vo svete vyvíjať rôzne nástroje, ktoré slúžia vlastne k tomu, že sa snažia buď to týmto ľuďom nejakým spôsobom pomáhať zvládať bežný život, navigovať v nejakom prostredí, alebo napríklad trénovať ich mozog, aby predchádzali napríklad nejakej demencii alebo teda nejakej inej forme kognitívnych porúch. Predbežne, teda najčastejšie sa stretávame s poruchami pamäti. No a samozrejme, kognitívny tréning ako taký si môžeme predstaviť na princípe plasticity mozku, ktorá predpokladá, že vlastne spojenia medzi bunkami sa môžu nejakým spôsobom pozmeňovať a ovplyvňovať aj v staršom veku. No a na tom podklade fungujú nielen preventívne, ale aj terapeutické a kognitívne tréningy a terapie. No a tu už spomeniem teda projekt, na ktorom teraz pracujeme a ktorý dúfam koncom roka pripravíme, je projekt virtuálneho mesta, českého mestečka, což je vlastne taký celistvý, nejaký zmysluplný kognitívny tréning, ktorý by mal prebiehať v prostredí reálneho kontextu, takže nejakého mestečka a nejakých interiérov v meste.
No a má trénovať pamäť, pozornosť a všetky ostatné funkcie, ktoré si dokážete predstaviť, včetne priestorovej orientácie, na čo práve to mesto dokážeme veľmi dobre použiť. No a spomeniem teda, že to mesto nevytvárame sami, ale máme pomocníkov, pretože samozrejme dostatok programovacích síl a ani vlastne schopnosti nemáme a preto využívame spoluprácu s firmou 3D Sense. No a len aby ste si dokázali predstaviť, máme akúsi mapku virtuálneho mesta, kde už máme teda, ktorú máme už pripravenú a dokážeme si naplánovať vlastne, kde budú jednotlivé hry umiestnené. No a samozrejme to, čo mestu nesmie chýbať, je sociálny kontext. V tejto chvíli už pracujeme na virtuálnych postavičkách, ktoré ten priestor nejakým spôsobom zaplnia a budú rozumne vytvárať teda sociálne scény, ale zároveň budú niektoré z nich s postavou interagovať a nejakým spôsobom komunikovať. No, pretože ten sociálny kontext je dôležitý, ale čo by mohla byť taká hudba v budúcnosti a dúfame, že sa k tomu jedného dňa dostaneme, je možnosť, aby tí naši vlastne klienti a tí seniori mohli v tom virtuálnom meste stretávať iných seniorov, ktorých poznajú, ale nemôžu sa s nimi stretnúť, pretože bývajú napríklad v inom meste. A toto by bolo teda pre nich prostriedok, kde môžu spolu komunikovať, kde si môžu zhejsť na kafé, alebo trebárs do kina, alebo čokoľvek iné. Ale samozrejme, to je teda zrovna hudba budúcnosti, pretože vytvoriť virtuálnu realitu, ktorá by na diaľku umožňovala komunikáciu medzi ľuďmi, síce možné je, ale technicky náročné a my teraz cieľime samozrejme na tých jednotlivcov ako takých. No a čo nechcem opomenúť je samozrejme to, že virtuálne mestečka alebo nejaké drobné hry vznikajú aj v zahraničí, ale to, čo je pre našu vlastne aplikáciu špecifické, je, že sa snažíme o kultúrny, o špecifický kontext a design. To znamená, ulice, ktoré tam uvidíte, budú typicky české, niečo, čo uvidíte v pražských starých uličkách. A zároveň výrobky, objekty, s ktorými sa môžete stretávať, budú v podstate nejaké, ktoré dokážete vidieť aj u nás, takže nebudú pre vás cudzie. A napriek tomu, že nám sa to zdá byť smiešné, pretože každý z nás bežne pozná aj americké výrobky alebo čokoľvek iné, tak treba pre tých seniorov niečo, čo je cudzie, už nemusí byť úplne sympatické, takže je dôležité na to myslieť. No a to, čo sa teda snažíme okrem toho, je vlastne manipulovať nejakým spôsobom aj počasím a dennou dobou v tom meste, což má iný aspekt. My totiž s nimi vlastne sa snažíme o nejaký tréning plánovania a rozhodovania. To znamená, keď ráno vyrážajú do toho virtuálneho mesta, alebo naopak niekam na večeru, tak by samozrejme ten kontext toho mesta mal poskytnúť spätnú väzbu, že sa tak skutočne deje. To znamená, keby sa všetko dialo počas jednej doby, tak by to nedávalo zmysel. No a ďalším aspektom, s ktorým sa tam hráme, je počasie. A to má ten účel, že si napríklad ten senior musí naplánovať, čo si v daný deň oblečie podľa toho, aké počasie teda vonku je, alebo čo sa dozvie z predpovede počasia. Tak to je len taká ukážka. No a my máme teda už niekoľko prototypov hier, ktoré momentálne testujeme u seniorov. Snažíme sa zistiť teda, či sú skutočne akceptovateľné, nakoľko sú zrozumiteľné a upravujeme ich podľa ich pripomienok. A dúfajme, že čo chvíľa teda sa nám podarí dokončiť celé mesto, tak aby sme ho mohli testovať ako jeden komplex. No a týmto by som sa vám chcela poďakovať za pozornosť a samozrejme všetkým s mojim kolegom a sponzorom za ich pomoc. Ďakujem.